Na konci roka 2023 nám ostáva už len jediné. Povedať obrovské ďakujeme, že ste celý rok stáli pri nás. Za každého jedného a jednu z vás, ktorí ste prišli a podporili ste Pride Košice. Za každý jeden like, srdiečko a prezdielanie. Za skvelú atmosféru na komunitných stretnutiach. Za 35 000 mailov, ktoré ste odoslali na podporu transrodových ľudí do Národnej rady Slovenskej republiky. Za každú hodinu dobrovoľníctva. Za každú pripnutú dúhovú stužku. za každú knihu, ktorú ste darovali Prizme. Za každý jeden váš dar, vďaka ktorému môžeme bojovať za práva LGBTI+ ľudí. Ďakujeme. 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 Ďakujeme.